Už 3,5 roka zatúlaní či skôr odhodení psíci bez prístrešia nachádzajú dočasný domov v útulku v Močaranoch. Niektorí tam zotrvajú dlhšie, iní veľmi krátko. Veľa z močaranských psíkov našlo svoj nový domov v zahraničí. Pripomeňme si, že útulok pre psíkov prevádzkuje prostredníctvom technických a zahraničných služieb mesto Michalovce. To financuje náklady na prevádzku, základné veterinárne ošetrenie psíkov a zamestnanca. Partnerom v útulku sú aj dobrovoľníci z občianskeho združenia Centrum osvety chovateľov spoločenských zvierat. Ich úlohou je zabezpečovať krmivo, ďalšiu veterinárnu starostlivosť a kastrácie. Čo je však rovnako dôležité, prostredníctvom svojej webovej a facebookovej stránky, ktorá má momentálne úctyhodných viac ako 10 000 fanúšikov, sa snaží o umiestnenie psíkov v rodinách. V lani sa nám podarilo umiestniť okolo 100 psíkov s tým, že 140 bolo odchytených, prevzali sme 140. Zvyšné psi sú vlastne momentálne v útulku alebo v dočasných opatierách, alebo boli vrátené majiteľovi. Dobrovoľníci zo združenia intenzívne komunikujú aj s podobnými organizáciami v zahraničí. Tie prostredníctvom fotiek a videí, ktoré vysielame pravidelne v novinách TV Mistral, posúvajú informácie o voľných psíkoch prostredníctvom svojich kanálov ďalej. The Home for Pets v Čechách alebo Lemuria v Nemecku. Vlastne tieto organizácie napomáhajú s umiestňovaním do nových rodín, posielajú nám fotky samozrejme z nových rodín, sme v kontakte s nimi, takisto psi idú na adopčné zmluvy. Vlani sa im v zahraničí podarilo umiestniť viac ako 50 psov. Ďalší sú pripravení na transport aj v tomto období. Úlohou dobrovoľníkov zo združenia je pripraviť všetky potrebné náležitosti prechodu cez hranice. Pasu pre psa samozrejme je odčervený, odbošený, očkovaný, čipovaný, kastrovaný. No a zabezpečíme prevoz. Buď to do Čiech zabezpečujeme prevozy, alebo potom sa také organizácie, ktoré majú na starosti prevozy, alebo z Nemecka vlastne si idú osobne po psa organizácia do Košic. Najväčší záujem je o menších a stredných psíkov hodných dobytu. Noví majitelia, či už doma alebo v zahraničí, si často adoptujú svojich štvornohých priateľov kvôli pohnutému osudu, ktorému musel psík čeliť. Trošku ťažšie je to s tými veľkými psami, ale určite máme záujemcov aj na veľkých psov, napríklad tu na u nás, na dvor, k starším ľuďom, ktorí vlastne potrebujú už väčšieho psa, ktorý je naučený určitým veciam. Výhodou psov z útulku je, že dobrovoľníci môžu novému majiteľovi odovzdať zaujímavé informácie o jeho povahe, ako vychádza s ostatnými psíkmi, či je vhodný k deťom, prípadne či sa chová priateľsky k hospodárskym zvieratám. Napriek tomu však osud psíkov po adopcii nie je vždy istý. S prípadom vrátenia psa do útulku sa stretli dobrovoľníci prednedávnom. Tiež sa adoptoval pes k babke na dedinu, ktorá ale náhle ochorela. Čiže dom zostal prázdny a nemal sa kto o psa postarať, čiže stávajú sa aj takéto prípady, bohužiaľ. Informácie o všetkých psíkoch, ktoré prešli útulkom, či už ide o adoptované alebo pripravené na adopciu, ale aj množstvo ďalších aktuálnych a užitočných informácií nájdete na facebookovej stránke združenia s názvom Útulok pre psíkov Michalovce.